Odkedy odišiel Michal, celkom si sa opustila. Myslela som si, že to tu budem bez teba zvládať lepšie, Miško. Možno sa mi podarí prísť skôr. Majú ďalšie dieťa na adopciu. Mám napísať, ak máme záujem. A vy ste sa načisto zbláznil. Chcete si úplne zničiť život? Hlavne nájdete dobrých rodičov. Robím preto všetko, to mi môžete veriť. V poslednom čase si viac požičiavaš, ako vracieš. Ak si zase narobíš dlhy, tak v mojich peňazí po rodičoch neuvidíš ani cent, jasné? Každý z nich je strojcom svojho domova. Ale niekto ho ešte len musí nájsť. Sľubujem, že ti nájdem nejakú perfektnú maminku aj tatinka. Posledný krát. Najúspešnejší pôvodný seriál RTVS. Vrátiť späť. Posledný krát môžeme smieť byť na sebe viac než závislí. Hniezdo. V nedeľu večer na Jednotke.